Toto video slúžilo na informačné účely. Striktne neodporúčam pre vašu bezpečnosť čokoľvek skúšať na základe informácií v tomto videu. Čaute a vítajte u novej série zameranej na temné a paranormálne hry a rituály, v ktorej si povieme niečo napríklad o hrách ako Elevator Game, Red Door, Yellow Door a podobných. Začal by som s takou klasikou a pripravil som si pre vás niečo o doske Ouija. Doska Ouija, horiaca doska alebo duchovná doska, je drevená doska, na ktorej sa nachádzajú slova áno v ľavom hornom rohu, kde je zobrazené aj slnko a slovo nie v pravom hornom rohu, ohraničeného mesiacom. Pod týmito slovami sa nachádzajú písmená abecedy v klasickom poradí. Pod nimi ďalej čísla a pod nimi slovo dovidenia alebo s Bohom. Jedna verzia hovorí, že slovo Ouija pochádza z francúzskeho oui a nemeckého ja, oboje teda znamená áno. Iná naopak hovorí, že sa niekto spýtal dosky, ako sa volá, a tá sa ma povedala meno Ouija. Keď sa spýtal, čo to znamená, doska povedala veľa šťastia. K výbave dosky patrí aj planžeta, čo je malá doska v tvare trojuholníka s presklenou šošovkou v strede. Predchodcovia tejto dosky pochádzajú z Číny. Pred narodením Konfúcia, asi 551 rokov pred našim letopočtom, kde sa podobné nástroje používali na komunikáciu s mŕtvými. V Grécku sa začia z Pythagora, vieštil pomocou tabuľky, ktorá sa pohybovala na kolesách a ukazovala na znamenia, ktoré sa interpretovali ako zjavenie z neviditeľného sveta. Ďalšie také zriadenia používali starí Rímania už v 3. storočí nášho letopočtu a v 13. storočí Mongoli. Niektorí pôvodní Američania používali dosky Squidilak na nájdenie chýbajúcich predmetov a osôb a na získanie duchovných informácií. V roku 1853 sa planžeta začala používať v Európe. Trojuholníková plošina alebo plošina v tvare srdca na troch nohách, z ktorých jedna bola ceruzka. Médium alebo používateľ presunuli zriadenie na papier, aby kreslili obrázky a hláskovali správy. Počas 19. storočia vzrástol záujem o kontakt s mŕtvymi, čo táto doska sľubovala. Tak sa začala vyrábať vo veľkom. A za jej vznikom stoja Eliach Bond a Charles Kennard, ktorí jej práve dali meno Ouija. I keď sa niekde uvádza, že bratia Parkerovci sú tí, ktorí ju stvorili. Práva k manufaktúre dostali až v roku 1966 po smrti istého Williama Fulda. Bond a Charles si potrebovali nechať patentovať dosku, no na tú patent nedostali, až kým nepreukázali údajne schopnosti dosky Ouija. Stretli sa teda s hlavným šéfom a keď ich požiadal, aby predviedli schopnosti dosky, posadili sa a Bond sa spýtal dosky, aby mu povedala celé meno úradníka. Doska to poslušne splnila, na čo hlavný šéf zostal šokovaný, pretože im svoje meno nepovedal. Samozrejme, sa hovorí, že Bond jeho meno poznal, keďže taktiež pracoval ako právnik pre patentový úrad a teda mohlo ísť o malý podvod, kedy ale nakoniec svoj patent dostali. Používanie dosky Ouija. Ouija doska sa používa na komunikáciu s mŕtvými, na hľadanie odpovedí na otázky, na ktoré nevieme odpovedať, alebo aj z čistej zvedavosti. Pre správnu seansu potrebujeme nasledujúce veci. Šalviové kadidlo, čo je vlastne zviazaná šalvia, ktorá sa následne zapálí a začne dymiť. Zápalky, ohňovzdornú misku na kadidlo na jeho uhasenie, bielú sviečku, buď tú miskovú alebo stĺpovú, pero a podložku na poznámky, zvonček, akýkoľvek typ, stôl a stoličky, jedna stolička pre každú osobu zúčastnenú na seanse a ochranné predmety ako napríklad kríž, svetená voda, Biblia, kríž svätého Benedikta a podobne. Čím viac ochranných predmetov, tým lepšie. Pred každým použitím je potrebné dosku spirituálne a fyzicky vyčistiť. Tak, aby nič nenarušilo príjem správ. Fyzické očistenie je jasné. Utrieť dosku od prachu a nečistôt, kusom látky. Spirituálne očistenie vyžaduje spálenie balíčku šalvie bylinkovej alebo šalviového kadidla, kde necháte dym z byliny, aby obklopil dosku a vaše okolie.
Následne potrebujete nájsť vhodné miesto, také, kde vás nikto aniž nebude vyrušovať. Miesto by malo mať pozitívnu energiu, keďže chcete, aby sa ku vám cez dosku preniesla. A taktiež by nebol tým pádom dobrý nápad začínať seansu na nejakom zažiteľnom, opustenom alebo inak zlovesnom mieste. Tiež je vhodné vypnúť televíziu, rádio, prípadne aj mobil. Na radu prichádza samotná doska. Tá môže byť umiestnená na kolenách alebo jednoducho na stole. V prípade použitia kolien sa odporúča maximum dvoch ľudí tak, aby sa ich kolena dotýkali. Na prostred sa potom položí doska tak, aby bola stabilná. Ak sa rozhodnete použiť stôl, mal by byť malý, tak malý, aby sa každý zúčastnený mohol dotknúť planžety z ktorejkoľvek strany stola a tak, aby dočiahol aj na opačnú stranu dosky. Každý zúčastnený potrebuje stoličku na sedenie. Na rituál sú potrební minimálne dvaja ľudia a maximálne štyria. Jeden z prítomných slúži ako zapisovateľ. Ak je ľudí viac, ostatní môžu slúžiť ako pozorovatelia, prípadne môžu zaznamenávať celý rituál na video, i keď sa môže stať, že zariadenia prestanú v priebehu seansy fungovať. Ďalej rozložte stoličky oproti sebe, tak aby prítomní boli otočení tvárou v tvár. Zapisovateľ v tomto prípade je jediný, ktorý sa pýta entity na otázky a následne ich zapisuje. Nasleduje očistenie miesta, ktoré sa robí pomocou šalvie, tak, že sa s dymiacou šalviou prechádza po celé miestnosti, hlavne do rohov, tak aby sa dym rozptýlil všade. Počas vydymovania miestnosti je vhodné recitovať ochranné modlitby, ako napríklad: môžu vstúpiť iba duchovia dobrých úmyslov. Môže vstúpiť benevolentný duch, duch môže komunikovať iba prostredníctvom dosky Ouija. Pozývame iba duchov z ríše svetla, aby sa k nám pripojili. Vítame iba duchov svetla a dobra. Uzatváram sa do bubliny bieleho svetla a na vstup sem pozývam iba duchov svetla. Evokujem zlatý lúč, ktorý ma zakrýva a pozývam duchov zlatej ríše, aby vstúpili. Chránte nás, meno nejakého božstva, strážte nás, meno ďalšieho božstva. Tieto frázy môžete zopakovať, aj keď už sedíte na mieste pred začiatkom rituálu. Po tomto úkone je potrebné trocha zvyhnúť frekvencie. To sa robí pomocou zvončeku, napríklad aj takého, ktorý sa používa na zvolňovanie na večeru. Úloha zvončeku je otvoriť a očistiť energie izby. Funguje ako vákuum, ktoré následne zaplní nová a pozitívna energia. Pred zazvonením zvončeka môžete povedať nasledujúce modlitby. Nech sa energie miestnosti zdvihnú za zvonením tohto zvončeka. Nech všetky prítomné energie vystúpia na frekvenciu zvončeka a zdvihnú všetky utláčajúce energie. Nech sa energie tohto priestoru zdvihnú na energiu zvončeka a očistia všetky negatívne energie. Po úspešnom prechádzajúcom kroku je na čase vytvoriť si dodatočnú ochranu pred negatívnymi energiami, pretože človek nikdy nevie však. Postup je jednoduchý. Zapálime bielu sviečku a následne záleží na nás, či povieme modlitbu, vytvoríme kruh ochrany alebo pomyselne umiestníme izbu do bubliny bieleho svetla. Ak máme všetko pripravené, zapisovateľ zazvoní trikrát na zvonček a seansa začína. Prítomní sa prstami dotknú planžety. Následne zapisovateľ sa pýta otázky a zapisuje odpovede, pričom jednu ruku musí mať stále na planžete. Na konci seansy sa nezabudnite rozlúčiť. Povedzte meno ducha, poďakujte a rozlúčte sa. Je to veľmi dôležitý krok a je preto, aby sa duchovia netúlali aj naďalej po vašom priestore, ale boli poslaní späť. Existuje zopár zásad, ktoré by sa mali dodržiavať, aby sa seansa nemkla kontrole. A vy, aby ste si nepozvali do domu niečo, čoho sa ťažko zbavuje, niečo z iného sveta, ktoré môže napáchať neuveriteľné škody. Nasledujúce mená preto sa neodporúča vyvolávať. I keď sa môže zdať, že sú neškodné, či dokonca napomocné. Set. Toto meno bolo vyvolané spisovateľkou a médium Jane Butts v roku 1963. Jane potrebovala nejakú múzu pre svoju tvorbu a tak sa rozhodla, že s manželom vyskúšajú Ouija. Entita sa im predstavila ako Set. Keď sa Jane spýtala, prečo toto meno, entita odpovedala: takže sa ťa pýtam, ako sa voláte, každý z vás?
Moje meno je bezmenné. Nemám meno. Dávam vám meno Seth, pretože je to meno a ty chceš mena. Dáte si mena, pretože si myslíte, že sú dôležité. Vaša existencia je bezmenná. Nie je bezhlasná, ale je bezmenná. Mená, ktoré vezmete, sú štruktúry, na ktoré zavesíte svoje obrázky. To, čo ste, nemôže byť vyslovené a nesmie obsahovať žiadne písmeno alebo abecedu. Teraz však potrebujete slova a písmena, mená a objekty. Chceš mládu, ktorá ti povie, čo si zač? Veríš, že so mnou nemôžeš hovoriť, pokiaľ nemám meno. Takže som Seth. Nikdy som nepovedal, volám sa Seth. Pretože som bezmenný. Mal som príliš veľa identít, aby som sa držal jedného mena. Po pár mesiacoch Jane začala automaticky písať, čo prešlo až do tranzu, kedy znova a znova vzývala Setha. Nakoniec pomocou tejto entity vydala knihy, ktoré sa stali základom pre hnutie New Age. Patience Ward. Entita vyvolaná ženou Pearl Curran a jej kamarátom alebo kamarátkou. Doska vraj napísala: Patience Ward, moje meno. Žila som pred mnohými mesiacmi a prichádzam znova. Patience pomáhala Pearl s príbehmi a poéziou. Nikto nevedel, ako Patience vyzerá, aj keď sa hovorilo, že má vlnité červené vlasy a veľké hnedé oči. Vraj bola mladá a pekná. Je tu ambiciózny a pracovitý duch. Prostredníctvom Pearl sa Patience vyhlásila za nevydatú Angličanku, ktorá koncom 16. storočia emigrovala na ostrov Nantucket a bola zabitá pri indickom útoku. Pearl sa nakoniec vďaka nej vyšpohla zo ženy v domácnosti až na uznávanú celebritu. Ďalšie mená sú The Invisibles, Stefan a Ephraim. No, zďaleka najhorším menom, ktoré sa ale môže vyvolať, je meno Zozo. Démon dosky Ouja. Tento démon sa môže zdať ako priateľský a dokonca sa niekedy v priebehu rituálu objavuje s inými duchmi, kedy naruší seansu. Poznať sa dá tak, že planšeta začne kresliť ležaté osmičky alebo obrátené ZS. Taktiež môže planšeta haskovať Zozo, Zaza, Zizi, Mama, Oz, Ozos alebo Abacus. Aj keď pri slove Mama sa nemusí nutne jednať o tohto démona. Taktiež môže planšeta napríklad kresliť duhový pohyb po doske. Niektoré príbehy o tejto entite sú pravdivé, iné nie. Niektoré hovoria o vraždách a samovraždách, zatiaľ čo iné hovoria o vlastníctve, fyzických neduhoch, týraní, prekliatiach a iných javoch, ktoré sa bežne spájajú s demonickými silami. Každopádne Zozo sa spomína prvýkrát v roku 1818 v Dictionnaire Infernal. Nasledujúci príbeh je z roku 2012 o tejto entite. Užívateľka stránky ghostspace.com zdieľala príbeh, kedy sa jej kamarátka mala pýtať dosky Ouja otázky o jej nedávno zosnulom otcovi, na čo doska odpovedala správne. Následne doska upriamila pozornosť na jej matku a napísala: Boli sme obe v slzách. Následne sa doska znova akoby prepla s tým, že nový duch vstúpil do konverzácie. Na otázku, kto to je, planšeta začala hláskovať OZ. Takže ho začali volať jednoducho OZ. Dievčatá sa následne spýtali ducha, aby zhasol sviecu, a kým dopovedali vetu, svieca už nehorela. Duch sa taktiež vydával za otca jej kamarátky, v skutočnosti stále ale hovoril iba s touto entitou. Okamžite odhodili dosku a nechceli mať nič viac spoločné s touto entitou a v tej chvíli ich duch začal preklínať. Len o pár týždňov sa vrátili opäť ku seance, mysliaci, že najhoršie pominulo, lenže os sa opäť objavil a začal byť horší ako predtým. Bol teda tento os ten démon dosky Ouja, alebo sa jednalo o iného ducha? Ďalší príbeh je z Redditu od užívateľa Jodine555 a zistil som, že tento užívateľ bol suspendovaný, takže záleží na vás, či príbehu uveríte alebo nie. Viem, že som príspevok zverejnil dvakrát, ale chcem len odozdať všetky svoje skúsenosti. Pred pár dňami som sa teda rozhodol vytvoriť si vlastnú dosku pre duchov. Pretože som sa pokúšal komunikovať s duchmi, démonmi. A narazil som na démona, ktorý si hovorí Zozo alebo Mama. Stále si nie som istý, či je to práve meno. A ona povedala nejaké veci o Ouja doske. V
prvom rade mi povedala, že doska funguje iba ak si vytvoríte vlastnú. Nemôžete si ju ísť kúpiť z obchodu. Ako za druhé povedala, že bola hlavným démonom dosky a teda je zlá. Za tretie, že nemám používať slovo Ouija, pretože sa má negatívny význam a mám používať iba slovo Spirit Board alebo duchovná doska. Za štvrté mi povedala, aby som o nej nič nezverejňoval. Lenže teraz, keď už s ňou nehovorím, je mi to úplne jedno. A za piaté, povedala, že získala moc tým, že hláskuje svoje meno znova a znova pomocou planžety. Čím dlhšie, tým viac má sily. Snažil som sa seansu urobiť asi hodinu. Kým som si uvedomil, že to bol zlý nápad, roztrhol som svoju dosku. Takže áno, to je vlastne všetko, čo mi Zozo povedal. A áno, a tiež povedal, že len veľmi málo ľudí sa dostane do bodu, ku ktorému som sa dostal v spojení s ním. Takže áno, choďte a skúste sa rozprávať so Zozo alebo s mamou. Ak chcete, ale nedovolte nezomrátiť energiu. A ak by sa vyhrážala, že vás zabije, tak to jednoducho ignorujte. Pokiaľ nedáte dostatok energie, nezmôže nič. Možno však niektorý z týchto vecí klamala, pretože klame veľa. A tiež som si spomenul, že mi povedala, že mi ukradla krv, čo je dosť čudné, ale asi klamala. Medzi ďalšie veci, ktoré by sa nemali s doskou Ouija robiť, patria nasledujúce. Nepoužívajte dosku doma a špeciálne nie vo vašom osobnom priestore, ako napríklad spálni, preto aby sa na vás duchovia z dosky neprichytili. Ďalej by ste dosku Ouija nemali používať sami. Nemielte ducha otázkami od viacerých ľudí v miestnosti, na zadávanie otázok slúži zapisovateľ. Určite sa nepýtajte na otázky, na ktoré nechcete mať odpoveď, ako napríklad, kedy zomriem a podobne. Buď nedostanete serióznu odpoveď a úprimne, kto by chcel vedieť takéto podrobnosti. Prípadne, ak dostanete odpoveď, určite to nebude od priateľskej entity a tá sa postará o splnenie svojho sľubu. K tomuto sa viaže aj krátky príbeh z roku 1972 z Illinois, kedy sa 14-ročná dievča Jennifer Lynn Springman s kamarátkou spýtalo práve na túto otázku. Na čo dostala odpoveď? 18, zabitá a uškrtená. Dievčatá sa zľakli a ukončili seansu bez rozlúčenia. O 4 roky neskôr sa Jennifer našla mŕtva vo vreci na odpad. Tiež sa nepýtajte na otázky, na ktoré už viete odpoveď. Pýtať sa môžete vtedy, ak si chcete overiť, či duch, s ktorým hovoríte, naozaj príbuzný a podobne, avšak s mierou. Nedávajte duchovi silu, aby kontroloval seansu. Vy ste ten, kto ho zavolal, nie on vás. Nie všetky informácie môžu byť pravdivé. Prijmite len tie, pri ktorých vám vaše vnútro hovorí, že sú správne. Niekedy sa vaša seansa nemusí podariť. Nič sa nedieje. Duchovia sa proste nemajú v chuť momentálne rozprávať. Nikdy nehrajte na cintoríne. A prečo? Pretože je tam nespočet duší, ktoré sa môžu vydávať za tú, ktorú chcete vyvolať. A okrem toho, asi nie je dobrý nápad ísť tam v noci, ak je brána zamknutá. Preliezť ju a riskovať objavenie od strážnika alebo od hrobníka, ktorý môžu zavolať políciu. Nevyzývajte ducha, aby sa zjavil. Nezabudnite sa vždy rozlúčiť, inak sa duch bude stále blúdiť po vašom priestore alebo po vašej izbe. Nevyvolávajte žiadnych démonov ani iné negatívne sily a energie. Ak sa chcete dosky zbaviť, určite ju nepálte. Rozrežte ju na poli, pokrpte svetenou vodou a pochovajte. Existuje zo pár prípadov, kedy sa odporúča okamžite ukončiť seansu. Ak sa planžeta sama pohybuje po doske, napríklad vtedy ukončíte seancu okamžite, duch sa takto snaží uniknúť. Ako náhle planžeta odpočítava čísla, duch sa taktiež snaží dostať von, ukončíte seancu predtým, ako sa dostane ku číslu 0. Ďalej si povieme niečo o reálnejšej stránke Ouija dosky. A ako sa to z neho naozaj má? Podľa realistov a vedcov ide o ideomotorický efekt, čo má za názov doktor, že planžetou hýbeme vlastne my, nepatrnými, nepostrehnutelnými pohybmi nášho tela, a preto, že o nich nevieme, veríme, že s planžetou posúva neznáma sila. Ideomotorický efekt je taktiež zosilnený, čím viac ľudí sedí pri seance. Tým pádom sa zdá viac uveriteľné,
že nikto s planšetou nehýbe. Preto možno občas aj skeptici majú slabé chvíľky, ak sú zapojení do takejto seansy. Psychológ Daniel Wegner navrhol, že tento jav je dôkazom toho, že pridelenie vlastníctva k akcii nie je nič iné ako ilúzia a je celkom možné presvedčiť ľudskú myseľ o čomkoľvek, čo sa týka príčinnej súvislosti. V roku 2014 vedci z University of British Columbia zaviazali dobrovoľníkom oči, postavili ich pred dosku OJ a položili im otázky. Zistili, že ľudia majú tendenciu dostávať otázky asi v 2/3 prípadov, aj keď si boli istí, že nevedome nevedia odpoveď. Tým je teda možné, že OJ nám vie pomôcť preniknúť do podvedomia nášho mozgu a dať nám otázky, na ktoré vedome odpoveď nevieme. Týmto spôsobom by sme mohli napríklad dozvedieť sa niečo viac o Alzheimerovej chorobe alebo demencii, alebo jednoducho o iných častiach mozgu. Existoval však aj experiment, kedy boli účastnení vyzvaní na to, aby pokúsili komunikovať s duchmi so zaviazanými očami. Pri takomto experimente samozrejme zúčastnení veľakrát netrafili písmeno alebo dokonca umiestnili planšetu mimo dosky. V roku 2014 však aj cirkev vydala na Vianoce varovanie ohľadne kúpy týchto dosiek ako darčekov s tým, že nikdy neviete, či si naozaj nepustíte niečo do života. Podľa cirkvi sú filmy a seriály o tomto fenoméne pravdivé, a to tým spôsobom, že démoni sa maskujú ako neškodné a nevinné bytosti. V roku 2015 označila dosku Ouija za portál démonov. Spirituálnu dosku môžeme nájsť vo veľkom počte hororových filmov, z čoho najznámejšie sú Ouija z roku 2012 alebo 14 a Ouija zrodenie zla z roku 2016. Dokonca aj film Ouija z roku 2007 z Filipín. Taktiež sa ale objavuje vo filme Exorcista z roku 1973, kde Reagan vyvoláva ducha menom Captain Howdy. A čo vy? Veríte, že doska Ouija je portál na posmrtnú stranu života? Alebo ide len o veľmi dobrú psychologickú hračku? Ja vám ďakujem za zhliadnutie, vypočutie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, môžete ho hodnotiť lajkom. Ak máte rade podobný content, môžete hodiť aj odber. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ vám prajem pekný deň a držte sa.